Pán Škripek, vy máte aj osobnú skúsenosť zo Sýrie, angažujete sa v otázke tamojších kresťanov. Čo viete povedať v tejto chvíli vy? Lebo vy ste mi povedali pred pár minútami, že teoreticky existuje aj nejaká dobrá správa v tom celom. Ja sa dovolím práve oponovať a ja chápem, pán Šabej, že ste teraz povedali, že žiadna demokratická sila tam neexistuje. To, čo vám teraz poviem, je medzinárodne málo vnímané a skoro vôbec nie je podporované, čo ma veľmi mrzí. Na severovýchode Sýrie nie len Kurdi. Na severovýchode ustanovená je už viac ako 2 roky tzv. Demokratická samospráva. Tento demokratický samosprávny útvar navrhli kresťanské skupiny, ktoré tam sú. Navrhli to Kurdom a navrhli to aj umierneným arabským kmeňom. Oni reálne vznikli. Ustanovili si parlament, ustanovili vládu, vytvorili svoje ozbrojené zložky, volajú sa teraz Syrian Democratic Forces, sýrske demokratické sily, a dokázali zaručiť vo svojom novom návrhu ústavy, že islám nebude nadradené náboženstvo, čo je prvý a rozhodujúci predpoklad k tomu, aby tam znovu nemuselo dochádzať k náboženským vojnám a treniciam. Zaručili sídla v parlamente menšinám a rovnosť náboženstiev. Tento spočiatku krehký projekt sa ukázal ako životaschopný. To bolo práve v čase, keď som ho navštívil, čo bolo aprílom roku 2015. Videl som, že dokázali vytlačiť ISIS zo svojich území. Nebojujú proti Asadovi, naopak odkázali prezidentovi, že bojovať nebudeme voči vám, ale žiadame uznanie našej demokratickej samosprávy. Tento projekt sa ujal aj v ďalších kantónoch. Teraz som hovoril o kantóne Rodžava, severovýchod. Oni sa premenovali na demokratickú samosprávu severovýchodnej Rodžavy, federácia. Pridali sa ďalšie 2 kantóny a už teraz predstavujú 25% územia. Ja viem, že táto skupina nie je prizývaná na rokovania, ale zároveň už je pozorne sledovaná. A teraz tajomstvo, po tomto útoku americké sily začali podporovať SDF. Čiže reálne dostávajú podporu. Nevyslovenú, skrytú, tichú, ale reálnu. Ja vidím možnosť, že na toto obrovské územie môžeme prinavrátiť minimálne niekoľko 100 000 ľudí. A myslím si, že by bolo zdravým príspevkom toho medzinárodného spoločenstva, alebo môžeme to vyhlásiť z našej strany, zo strany možno V4 povedať, dokážeme pomôcť prinavrátiť sa ľuďom do severovýchodnej Sýrie. Vy sa začínate pýtať proste na to, akým spôsobom začne fungovať Európska únia, 27 štátov, je tu Brexit a ten sa reálne spustil a my teraz potrebujeme predovšetkým uzavrieť dohodu s Britmi. To je prvý krok. A druhé, sústrediť sa na nás, aký teda scenár chceme tu pred sebou mať. Aký chcete vy, pán Škripek? Ja si myslím, že to, čo sa začalo pri podpise, teda oslave podpisu rímskych zmluv, že je to dobrý scenár, tá viacrýchlostná Európa, len potrebujeme to Slovensku dobre vysvetliť, čo to znamená. A vedieť, že nedokážeme sa možno vo všetkých oblastiach, teda ja to odmietam. Ja sa odmietam z tých 5 scenárov ten 5, že ešte viacej federalizovať, centralizovať Európu, vytvoriť akýsi superštát, tak pre mňa toto nie je cesta vpred. Môj pohľad je taký, že toto nebude dobre. Ale ten tretí scenár, že aby sme robili viac v tých oblastiach, ktoré sú pre nás výhodné, chceme ich, máme z toho úžitok a dokážeme sa na nich aj dobre podieľať. Ja si myslím, že toto je to, čo potrebujeme.